Já vo Vasilkove? Aby sme si rozumeli. Ty so svojimi kumpánmi môžete prísť hoci kedy, ale by bolo fajn, keby ste jednali na rovinu a nie v maskách, hej? V akých maskách? Ja neznášam, keď sa takto robí sprosty. Neviem, o čom hovoríš, chlapče. A vieš, čo ma najviac zarmutilo? Nie to, že ste ukradli tovar, ale tá vlajka. Vlajka? Z čoho ma obvinuješ? Ja ťa obvinujem z niečoho a toto na tvojej hlave, to je originál, to je vlasy, ukáž. Prestaň, nech... Čo ho strkáš? Čo robíš? Nestrkaj do pána policajta! Prestaň! Ty... ty nestrkaj do mňa, dobre? Hej, čo sa... Pánočko! Ty máš navštevu? No, tak si nevravil, že budeš mať takú milú navštevu? No, bol by som kúpil viac buloček. Len jednu vec neviem. Na ktorej panvici vypražíme to mesko? Ha? Miša, mal by si vypadnúť. A nie? Navštevu treba pohostiť. Ty čo povieš? Ktorú mám použiť? Tak ja si túto... Dobre vybral. Ja mám tam! Vyťaunej! Tak to napadnúť! Zabiť ma! Stačí, Miša! Ja mám vyťaunej! Miša, stačí, stačí, stačí! Prestanem, keď vypadnete! Vypadneme, keď prestaneš! Ubožiaci! Ani byť sa neviete! Vy chcete byť gangstri! Ty si magor! Ešte sme neskončili! Nie! Vypadni! Ale ja som s tebou skončil, ty! Ďakujem ti.